Rozmawiamy na liczbę spada się mamy nowego wspólnego Assassin's Creed Liberation. Dzisiaj w minionym epizodzie są skończył właśnie tu. A hej, mohol som to proste preplávať mimo nahrávania, čo sa teraz budem zbytočne rageovať, keďže mám kurva asi takú chuť na také pičoviny, ale hej, prečo nie? Inak hej, táto hra zvládla plávanie úplne na piču, ale tak... Ja viem, nie som herný dizajner, nie som developer žiadnej hry, ale proste som spotrebiteľ. A hlavne sa tomu to vyhnulo, pokiaľ sa toho zás dotknem, som v piči. Evelyn, vydrž. Prosím. Ne. Do pič. Hore. Plavaj. Oho! Kurva, keby sa utopila, tak by som sa fakt kurovsky nasral. Ale hej, aspoň sa nám regeneruje nejaká časť života. Troška, že ten život môže môže regenerovať celý. To je nice. Pokračujeme. I got a special power. Ja som kokot. Dobre, dotkol som sa toho, lebo som kokot a musel som si spievať doslova skurvenú znielku zo seriálu H2O, stačí pridať vodu. Ne, prosím. Tato hra je pičovina. Vlastne, kto pridal túto pasáž? Ja mám pocit, že to bol človek, ktorého podjebáva manželka. S jeho najlepším kamarátom. S ktorým sa kurva pozná niekoľko rokov. Čo jeho deti začali drogovať a podali na ňo trestné oznámenie, ktoré bolo nepravdivé. Lebo do piče. No a ešte ho šéf zavolal cez víkend do roboty. Na 12. Lebo ja si nedokážem vysvetliť, prečo je tu takáto skurvená pasáž. Mení to, výborne. Výborne. Ako keď si zapamätám znova, že ako sa má plávať, tak je to v pohode. O pár sekúnd neskôr. Dobre, tentokrát to vyjde. Tentokrát si verím, že to vyjde. Vyjde to na 50%. Čiže v konečnom dôsledku môžeme určiť, že si verím asi... Áno. Prejdem presne cez tú skurvenú pičovinu, ale... Ja už držím piču dnes po dnešku. Ja som to dokázal! Oh. Ďakujem Bohovi, rodine a môjmu dealerovi. Počkaj, toto vlastne nie je GTA San Andreas. A ja vlastne nie som populárna hviezda. Dobre, jedného dňa sa to môžem povedať, okej? Okay? Až na toho dealera radšej. Bič môžete použiť pro zrýchlenie zhopnutí. Hop. Skok. Vylez. Dobre vedieť. Nice. Dúho topiť. Skoro sa mi navlhčila prdel telesným lubrikantom. Dobre, čiže podľa mojich výpočtov mám ísť asi tady o to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Evelyn, to si robíš zo mňa.
Evelyn, ważnie. Możesz się wyświetlić, czy tam ta truba nie wywili jest. Jakby są dał, że aktualny kontrolny bot. Dobra, tak nie musimy. Tylko że dał aktualny kontrolny bot, a następnie by ma to jebło zaś na to pływanie, tak jakby som si povedal, nie mam na to nie mam na to kurwa dneska nerwy. A idę raczej dalej spać. Prečo sa tam nie zachyci? Poczekaj, to sobie spoczytać. Lebo wiem, że są blbý. Nie rozmyślam úplne na 100%, ale proste... OK, hlavne nebyť greedy, nebyť zbrklý a teraz to vyjde. Čiže ešte raz. Večko plus mezerník plus pravé. Večko, mezerník, pravé. A tu máte odpoveď. Ja mám pocit, že ja som mal iba jeden pokus na to, keď to spadlo. Pane Bože, ktorý si na nebesiach, nedávaj ma zas na to plávanie, nenávidím plávanie v reálnom živote, čiže pokiaľ to spravíš, tak ťa zabijem. Ako nemyslel som to úplne ako, že ho zabijem, okej? Okay? Proste, ja keď nemám náladu na rôzne sračky, ktoré sa dejú, tak poviem hociakú vec. Ktorú nemyslím úplne vážne, lenže dajme tomu, že niekedy súd to nemusí úplne zaujímať. ČO?! Ja som retardovaný. Ona sa... Prečo sa nechytí tá piča? Som jebnutý. Jedno jediné slovo. Jedno jediné skurvené slovo. Ohľadom toho, že som kokot. A divím sa, že prečo furt padám, keďže som mal vytiahnutý ten skurvený bič a preto vlastne Evelyn nemohla preskočiť. A konečne si asi pamätám aj jednoté priezvisko Evelyn de Grand Prix. Čo ako pokrok, inak toto, pokiaľ sa nemením, by mala byť 10. epizóda. Ja túto hru nenávidím. Teraz skočíš sem, gratulujem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. OK. Máš vytiahnutý bič, V, mezerník. Ja mám pocit, že som to rozbil. Ja som tú hru proste rozbil. Ja sa nenávidím. Ja proste... V môjom živote ma veľakrát malo niečo zabiť. Ja mám pocit, že to bolo proste znamenie, aby som proste povolil. Mňa to dá doslova checkpoint. Aby som sa nemusel znova drbať celou tou skurveneckou cestou. A ja miesto toho... ...si komplikujem zbytočne život. Prečo si to robím proste? Ja mám normálne flashbacky, keď som hral v roku 2017, alebo v ktorom hru Assassin's Creed Brotherhood. Epizódu som nazval Rage Quit.
A pochopiteľne, áno, to video som rage quitol. A mám pocit, že s týmto videom to vyzerá podobne. Jeden... Ona sa proste neprehúpne, lebo... Ja si radšej budem komplikovať cestu, ako by som mal zase sa zjebať, lebo... Evelyn nemá zvolený bič. Ja sa proste nenávidím. Hop, hop. Skoč presne do tejto medzierky, Evelyn. Prosím, ja ťa... Prosím. Prosím. Ďakujem. Prosím, ďakujem. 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 Držte pravé tlačítko medzierník a rovne bežte pro prehúpnutí pomocí biče. Á. Ona to dokázala! Ona vie, že ona má bič! Bič vie, že má bič. A ja viem, že som vlastne si ho nemusel voliť, keď som chcel, aby preskočila. Oáza. Ó, skurvený checkpoint! Vieš ešte hádanku v 5 tazích nebo méně? Asi vieš, ako sa mi chce. Čo to kurva je? Dobre, to už bol druhý ťah, lebo som idi... Prečo ma táto hra musí silou mocou srať? Ja absolútne kurva neviem, čo tu mám robiť. Proste... Táto hra si povie, OK, maximálne ťa naserem dneska a dáme ti ako čerešničku na tomto zasiflenom, na tejto zasiflenej torte. Puzzle. Dobre, musím sa maximálne sústrediť, lebo ja neviem, čo po mne chce. Paprsek sa musí odrážať tak, aby dopadl na přijímač. Použijte A, V, D, S a mezerník pro vybrání a zvolení a pohybování dlaždic na prázdné přilehlé místo. Do piče, mám flashbacky na Perského princa Piesky času do piče. Keď ste išli z Farách do tých kúpelov. A tam vás potom ojebala, zobrala vám všetky zbrane a museli ste poprimiestňovať zrkadla tak, aby ten meč nebol pod tým plameňom, či čo to kurva bolo. Ale to je nejaká úplne primitívna pičovina, ja sa s tým tu budem jebať ďalšiu pol hodinu. Aha. Ja furt sa snažím pochopiť, ako funguje toto skurvené ovládanie. Né. Né. Ja potrebujem dať nový kontrolný bod, lebo ja mám pocit, že už som ten puzzle maximálne dojebal a hlava mi to neberá.
Dobre, čiže... Svetlo, svetlo. Toto dať sem. Ja ešte raz písam poustačne ten medzerník, tak ja sa zastrelím. Zaraz na skurveného Kurta Cobaina. Ja mám pocit, že som na to piči používal na tento puzzle walkthrough. Moment. Toto dám sem, toto premiestním sem. Takto, toto popremiesňujem, dám úplne do piče, toto dám dole, odrazí sa to sem dole, a sme v piči. Počkaj, to musím takto, toto takto. Na... Toto je pasca vedľa pasce. Áno, výborne. Možno som sa niekam pohol, len chcem to zakriknúť. OK. Nie, toto fakt nie, kurva, OK. Aha! Ako... Nejak som to spravil, nevedel som, že to má takto spájať do seba. Ktorý som to nedal na 5 ťahov, tak ma absolútne kurva nejebe. Lebo ja puzzle nenávidím v každej vypíčenej hre, čiže preto som ma celkom sere, že som si zahral kúpil portál. OK, čiže mama sa rozhodla, že zostane v tej kolónii. My jej to brať nebudeme. Čiže... Poznámky, keď spomínkam animu. Se zaištenou druhou polovinou kotouče, proroctví sa Evelyn vrací späť do New Orleans. Aj pokračovala v hľadání Vasquese... Alebo Vaska, neviem. Muže, v ktorého doufala, že je muž spoločnosti. ...1773 New Orleans i přes úspěch v Šizen i se čekají doma horká shledání. Jinak hej, už jsme za polkou hry, aj když jsme byli už od nevím které epizody, ale ne, vrátí. Naléhavá láskavost. Nevím, proč jsem povedal láskavost, prostě láskavost. Pomôžte prchajúcemu otroku nájsť bezpečie.
A. Ja chcę, żeby nejaká scéna alebo niečo, ale asi nie. Severa. Niečo mi hovorí, že by to mohla byť jedna postava, o ktorej sa vraj hovorilo, keď táto hra mala vyjsť. Ale hej, podľa mňa viete, o akú postavu sa jedná, keďže ste to niektorí hrali, riskovali ste to utrpenie a všetko okolo toho. Môžem ho pohľadiť? Pes, môže ťa pohľadiť. A hneď je svet krajší. Inak ja stále nechápem, prečo kurva sa mi stáva, že v mikrofóne zniem, ako keby som bol robot, alebo tak. Čo ma sere celkom, ale tak. Nevadí. Postať ržovi prosí stráže. Hneď sa venujem tomu rostomilému gentlemanovi, ale teraz musím ísť na weak point. Sorry. Stadiaľ to nem ani nemôžu zostre... Stadiaľ to ma nemôžu proste trafiť. Čuráci. Kámo, keby ma strafili behom synchronizačky, tak by som sa asi posral v smiechu. Ne, ja som kokot! Ja som ho chcel onej... bnúť. Ja najskôr zobral dva tomahawky, čo by bolo dosť epické. Plan B. Padáme. No, mám pocit, že s tým padaním asi tak sme tak trošku v kunde. Jedine, že by títo roztomilí gentlemani si povedali... že ma nechajú na pokoji. Ja pocit, že oni toho skurveného Georgia zabijú. Aha, alebo zabijú mňa, to je tá druhá vec. Viete, tu je varianta. Toto jak si nešlo úplne podľa plánov. Ale hej, berme to z lepšej stránky, asi sa máme synchronizačku, čo je nice. Evelyn prekonala svoj najväčší strach.
napriek tomu, že na plote boli ostne, dokázala nájsť ďalšiu cestu. Ona je proste ľudová hrdinka. Najlepšia asa... sorry... Prišlo mi strašne na piču z toho, jak som si... Aké pičoviny som oné... hovoril... A trochu som si ugrcoval. Počať okolo zlaté gentlemany, to by som musel mať kurva oné... Ja prezrieť sa nie za otrokyni, neviem prečo sa mi to zmenilo automaticky na otrokyniu a nie na tú dámu, ale tak prečo nie. To bude jednoduchšie ako... Ja to nepoviem, ok, chcem si ešte uchovať tento kanál, chcem, aby mi vyvázali videa, lebo sú tam videa, ktoré mám veľmi rád, nechcem o ne prísť. A dajme tomu, že nemám dosť veľký disk, aby som si všetky zalohoval. Dobrý deň, páni. Môžem vám ho preblafnúť. Vlastne chcel som povedať, že... No, tu máte peniaze. A nechajte ma prejsť, ďakujem. Use it wisely. Páni, na čo by ste bojovali, keď je tu dáma? Dobre, tak to asi úplne nezabralo, ale tak prečo, kurva, nie. Aspoň hej, nemajú takú skurvenú presuvu. Nezapojujte stráže do otevřeného konfliktu. Počkej, tady. Poď za mnou. Necítim sa maximálne trápne. Prosím vás. Chlapci, môžem vás podplatiť? No alebo si ma proste nevšímajte, to je to ďalšie... Ja sa nedivím, že som dneska jebnutý. Viac ako väčšinou. Keďže... Mňa trochu vytiltilo to plávanie, potom skurvené puzzly, potom, že som sa nevedel vykokotiť z tých baní, či čo to bolo za sračku. Čiže nezazlievajte mi to, prosím, ďakujem. Jaj... Tak som asi zjavne pojebal 100% synchronizáciu, ale nevadí. Ako ďakujem za toto skurvené bludisko. Ďakujem, že sa ma nevšímate, ani to, že mám so sebou otroka. Ja som kokot! Bež. Ne, prosi. Môže ten kokot mi to prestať blokovať? Ja vlastne ja takže prečo môžem použiť tú double combo, lenže... Ja mám teraz ten skurvený oblek dám... to je super. Spojenec stracen! Ja som bol 30 metrov odtadiaľ a ja som zabudol tých kokotov podplatiť. Ja mám pocit, že akoby... Čiže toto je posledné video v živote, lebo ja mám pocit, že keby som mal točiť hodinové, tak ja umrem. No čo, aspoň by to bol nejaký reštart života. Ale dajme tomu, že tak kinda verím na reinkarnáciu a pokiaľ budem reinkarnovaný do zvieratia, tak sa asi poserem. Dobre, tá animácia toho hladkania nejakého zvieratia v tejto hre je fakt niekedy dosť creepy. OK, to je nice. Milajky... A...
Tara. Plac synchronizacji zase sekwencja 7. Okej, okay, czyli tu mamy dalej. Odczystuj te do zatoki. Okej. Okay. Poznam kilka wspominkam animu. I przez nejste zdravej své otce pokračuje Evelyn w hledání muže jménem Vasquez. Vasco, já se to mě naučil. Tere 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 tere. To nigdy nie mogę poczuć, by the way. Ja właśnie tam zapromenadował by jeden typek, czyli mam pocit, że ten zwierat tam to był asi. Prečo mam na stopę, prečo mam úplně maksimalnou prostulost? Shit. Čiže asi mi teraz ťažko uveria to, že som ušiel z maškarného plesu, lebo tam bola nuda, že? Kurva. Dobre, neviem na čo mi budú tie papieriky z toho denníku Žána, či Jenna, alebo ja neviem, jak sa číta to skurvené meno, ale tak whatever. Dobrý deň. Zásobovanie revolúcie. Pomôžte Španielom zásobovať revolučné povstalce. Na koho som kurva vlastne strany. Neplavujete plavidlo, musí zachovať najmenej 50 zdraví, použijte jeden zbraň na blízko. Čiže dojebem to úplne v každej sekcii. Row, row your boat, piče! Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 merrily. Don't fall, neviem, jak to bolo, do piče. Tu pesničku som si naposledy spieval, keď som mal kurva 8 rokov. Evelyn, vážne. A ja sa to nemôžem, že tá piča prost... Ja som doslova nič nedržal a tá jebnutá truba sa zjebala do vody. Škoda, že nemôžem mať dvojpištole ako v Assassin's Creed 4 Black Flag.
No. Plan B. Kokoty dostajesz się one bitą, aby pokopili się sumarcowi. Dobra, ja dufam, że wiecie lepiej strzelać jako ja. No, ja wiem, dobrze strzelać, ale... Ja strzelim presnie toho, którego zabiju, to nie jest fakt prawda. Ja proszę, że ja to zajebłem. Ja mam pocit, že jsem asi jinde. Já mám pocit, že... Tak já si vlastně jako nepamatám z této hry. Evelyn mohla být si... tak asi nie. Vážně! Kdyby se utopil, tak se posorem. Já mám pocit, že já to dojebím při tom poslednom outpostě. Utop se, děkujem. Děkujem, povedal jsem, že se máš utopiť. Jako tvoje děcko, které si nechcel, kurva. Počkat, dali tu poslednou hliadku, alebo mě dali? Mhm. To vážne nikto ďalší nemá pušku. Iba jeden kokot, hej. Ja sa z nich poserím. Dobre, jebem na pištolu, vyťahujem tieto skurvené šipky. Ktoré mám iba dve. Lepšie niečo ako nič. Evelyn, môžeš do neho pozrieť a streliť? Je to urgentné! Ďakujem. Až sa zabijú medzi sebou, to je nice. Som veľce rád, že striedate presne po tom kokotovi, ktorého som otrávil. Počkaj, že sa to sedlo tuto? Tak to som vážne kurva nečakal, ale to, že dajem svoju synchronizáciu, tak to je. Čiže okej, ako nečakal som to, že proste... prejdeme iba pár metrov a máme dokončenú misiu. Čiže okej, toto by som to... Počkaj, len sa vrátiť do New Orleans, kurva fix.
Tuto by som to prednešný let's play na hru Assassin's Creed Liberation ukončil. V budúcej epizóde by som mohol dokončiť 7. sekvenciu. A potom... Hej, ostavím ešte 2 sekvencie a bude koniec hry. Čiže, pokiaľ sa video páčilo, budem rád za každý like, odber vždycky poteší a nejaký ten komentár pod video. Čiže... Všimol som si, že máme dosť veľa eciek, či ečiek, či ja neviem... Eca, či ako sa hovorí tej zasratej mene v tejto hre. Ace? Ja sa nikdy neviem zapamätať. Aspoň viem a zistil som, že... Typka, ktorého som prezýval Rusolín, je Rusion. A typek, ktorého som prezýval Veska, alebo Vasco de Gama, sa volá... No, tak ako sa volá. Lebo som to jeho skurvené meno zase zabudol. Čiže... V budúcej epizóde začnem rovno pri... v tom výkričníku, čo bude posledná misia zo 7. sekvencie. A tak. Alebo že by som tam ešte doplával teraz. Ja to ani nevidím prečo ten výkričník. Čiže... Nečo si bez sa mi učí as.